Určite aj chodia domov také tie supermarketové zľavnené letáky a pozeráte si ich, orientujete sa pri nakupovaní podľa nich, napríklad keď je niečo v zľave? Ale áno. Takže to má celkom dobrý vplyv, že vidíte niečo v akcii, tak... Určite áno. A čo vy, decka, keď vidíte niečo, že sú sladkosti v akcii na nejakom letáku, tak hovoríte rodičom, aby vám kúpili? Áno. A vy ako? Áno. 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 To mi asi nikto nepovie, nie? A čo taká reklama v televízii, taký teleshopping? Už ste skúšali niečo objednávať cez telefón? Ó, to ani nie, ale tak určite, keď niečo také, že reklamu vidíme, alebo čo, tak to nás zaujíme, že tak akože niečo nové, alebo tak. Čiže tá reklama má dosť vplyv. Má nejaký vplyv určite, áno, na človeka. Ešte sa chcem spýtať, nakupujete online alebo chodíte priamo do obchodov? Čo prevažuje u vás? No tak na to, že nejaký čas na tie nákupy veľmi ani nie, tak asi cez ten internet. Jasné. A vy ako, už ste skúšali niečo si objednať cez internet? Áno. A čo také to bolo? Kostým na Halloween. Takže také aktuálne teraz. A vy ste niečo skúšali už objednať cez internet? A čo si skúšal? Konsolu. A lepšie sa ti objednáva cez internet, ako chodí do obchodu? Áno, áno. A potom teda rodičia súhlasia, hej? Áno. Si vyberie, že oni to zaplatia. Áno. Čítate letáky supermarketov akciové? Chodia vám domov? Pozeráte sa na ne? Ak áno, orientujete sa podľa nich? Chodia mi letáky domov, plná schránka je ich. A väčšinou ich všetky vyhodím, poviem pravdu. Čiže nemajú žiadny vplyv taká reklama na vás? Tak možno pred Vianocami, áno, hej, dráčikovské letáky, to si pozrie syn, aby si vedel vybrať od Ježiška, čo chce, a prípadne nejaký, ja neviem, Lidl, Tesco, niečo v tom zmysle, nejaké potraviny, ale inak v rámci roka ich absolútne neregistrujeme. A čo také iné formy reklamy, taká televízna, rozhlasová, už ste niekedy niečo kúpili cez taký teleshopping? Bohužiaľ nikdy, nikdy, lebo tomu neverím. Že ani tá vizuálna reklama, že to vidíte, vás nejak neprinúti porozmýšľať. Tá televízia je tak presítená tými reklamami, že jednoducho ich reagujeme na ne, ale nejakým spôsobom, že by sme si nechali poradiť podľa tej reklamy, alebo ísť nakupovať podľa reklamy, v žiadnom prípade. A teda bavili sme sa o tom nakupovaní. Uprednostňujete nakupovanie online, alebo priamo teda v obchodoch? V poslednej dobe priznám sa, že viac online. Ten tovar je dostupnejší možno, lacnejší hlavne, ale na druhej strane chýba tam ten pocit toho vyskúšania si toho tovaru, no ale dnes je možné to vrátiť na druhý deň, takže skôr online také tie darčeky, nazvime to, na Vianoce a tak ďalej. Bežný tovar samozrejme v obchodoch. Čítate letáky supermarketov, keď vám chodí do schránky? Áno, ale chýba mi Kaufland. Aha, Takže ovplyvňujú vás pri tom čítaní, keď je niečo v zľave? Áno. A ako teda vezmete leták, idete nakupovať? Tak nie, ale si to tak naplánujem priebehu týždňa, idem do žiaru si nakúpiť. Áno. Čiže sú tie letáky, že nevyhodíte ich, ale... Sú aktuálne, áno. Čo taká televízna reklama, alebo teda teleshopping, už ste skúšali? To nie, to ja už som v staršom veku, to už ma neoslovuje. Čiže priamo ísť do toho obchodu, teda nakúpiť? Do obchodu, áno. Dnes už veľa ľudí je cez... Nebolo by zle, ešte Tesco a ešte niečo. Neviem, tak už podľa ako by si zastupiteľstvo zvolilo, alebo teda doporučilo, alebo tak nejak, alebo s firmou prejednalo nejakom. No, však. Vám chýbal ten jeden obchodný reťazec, tak ste kvôli nemu ochotní, teda cestujete aj ďalej. Aj dožiť. Ale vzhľadom na to, že mám také, musím sa racionálne stravovať, alebo lepšie povedané zdravo stravovať, tak tam je viac zeleniny a tak, viete, ako, no, tak idem aj tam niekedy. Dneska ľudia už nakupujú aj cez internet. Je vám to blízke, alebo? Nemám internet, tak to mi není blízke. Ani to nejak mi není treba. Čiže priamo klasicky ísť do toho obchodu, vidieť ten tovar? Áno. Sledujete také tie letáky akciové rôznych supermarketov? Áno, sledujem. Aj sa podľa nich orientujete, že keď je niečo dobré, tak vyslovene idete a kúpite? Áno. Čiže má tá reklama taký veľký vplyv na vás? No, keď to potrebujem a je to v akcii, tak si to kúpim. A čo také najčastejšie? Sú to potraviny alebo aj nejaké iné veci? Potraviny, momentálne pre malú veci, čo potrebujem. Také akože potrebné pre bežný život. Jasné. A čo taká televízna alebo rozhlasová reklama? Je to na vás nejak vplyv, keď vidíte? Ani moc nie. Ešte ste nič nekúpili cez ten teleshopping napríklad? Cez teleshopping jednu vec za svoj život. A ste boli spokojné? Áno.
Čiže nie, väčšina ľudí má voči tomu také predsudky, že čo, ak je to nejaký podvod alebo tak? Riadím sa tým, že to môžem do 30 dní vrátiť. Jasné, využiť práva nakupujúceho. Áno, a mám pokoj. A nakupujete online alebo využívate viac teda priamy nákup v obchode? Priamy nákup, lebo sa stalo akože známym, že mu to prišlo poškodené. Takže výlučne iba. Musím to vidieť, aby som vedela, že to je dobré. Vy si všímate také letáky akciové rôznych supermarketov? No áno, niekedy nám to chodí domov, alebo... Aj vás to nejak ovplyvňuje, že vidíte niečo, čo je super v akcii a pôjdete si to kúpiť na základe no, toho? No niekedy chodím. Mamina ma pošle, keď je nejaká zľava alebo niečo také. A čo také najčastejšie chodíte kupovať? Neviem, hocičo, proste múku alebo niečo, čo je potreba. Olej. Alebo chleba, napríklad. Nakupujete online, alebo chodíte do obchodov? Čo uprednostňujete? Online, keď si iba objednám nejaké veci a do obchodu, keď iba jedlo alebo niečo potrebné. A v čom je lepšie teda online? Aký je v tom rozdiel? Ako to vidíte vy? Máte to tam celkom dosť prehľadné. Neviem, čo by som ešte k tomu povedal. Je to rýchlejšie, jednoduchšie? Je to rýchlejšie, jednoduchšie. Môžete platiť kartou. Neviem, čo ešte. Je to rýchlejšie proste. Čítate tie akciové letáky rôznych supermarketov? Nie. Tak čiže ani vás neovplyvňujú pri rozhodovaní, čo kúpiť, čo nekúpiť, čo je v zľave? Nie. Aha. A čo tak reklamy? Vplývajú na vás nejak aj televízne alebo rozhlasové? Minimálne. A vy ste človek, ktorý sa rozhoduje podľa čoho, keď ide nakupovať? Pripravujem sa predtým, čítam, študujem, logicky uvažujem podľa toho, samozrejme, na čo mám a čo potrebujem. Čiže nie si ten človek pocitovo, že aha, vidíte, že wow, toto je v zľave. V žiadnom prípade nie. Lebo teda niektorí kúpia, ani by to možno to nepotrebujú, ale vidia, že je to v zľave, tak to kupujú. Vy nie ste ten prípad. Absolútne nie. Čo také nakupujete najviac? Sú to potraviny alebo materiálne veci? Alebo... No, to závisí od pohľadu veci. Rodinu má na starosti manželka, firmu mám na starosti ja, takže do firmy samozrejme najviac naftu. No. Máte to podelené? Áno. Nakupujete online alebo uprednostňujete nákup priamo v predajniach? 10% on a 90% off. A čo také cez ten internet? Spotreba. Veci spotreby, nejaká elektronika, ak je niečo potrebné, pneumatiky a tak ďalej. A v čom je teda výhodnejšie nakupovať cez internet pre vás? Neviem, či je to nejaká výhoda. Nakoniec tak, či tak sa zdvihnem a idem si niečo konkrétne pozrieť, čo potrebujem. Chytím si to, vyskúšam si, spýtam sa. Takže ten internet by som... Je to pomôcka viac menej pri rozhodovaní? Áno, nepreceňoval by som ho každopádne.